Tie súčasné mince sú ale zvláštne. Pozri, mám našetrené dve dvojeurovky. A z druhej strany má každá iný obrázok. Mm-hmm. To mi vysvetlí. Zaujímavé. To je ale typické pre euromince v Európskej únii. No počúvaj, nebolo by jednoduchšie, keby tie mince boli rovnaké? Bolo by to jednoduchšie, však z jednej strany rovnaké sú, ale z druhej strany si krajiny uplatňujú možnosť naraziť svoj národný motív. Joj. Táto minca sa vyrazila vo Francúzsku, táto v Rakúsku, Nemecku, Fínsku, Taliansku, Portugalsku, Grécku alebo na Slovensku. Týmito mincami sa potom dá platiť v krajinách Európskej únie, ktoré sú členmi eurozóny. Eurozóna? To je typujem spoločenstvo krajín, kde sa dá platiť eurami. Šikovný? A tak to som si domyslel. No ale počúvaj, radšej mi už povedz, ako to bolo s tým Klimkom a Barborkou. Bolo to takto. Aha, tu je tá mincovňa. Tu nám určite povedia, čo je to za minca. Musíme sa chovať, ako by sme boli obyčajné deti. Jasné, nie som predsa ťuky-ťuky. Tak poď. Permoníci vošli nenápadne dnu. Preklzli do továrne a dozvedeli sa, ako sa razia peniaze. Potom sa naši permoníci zastavili v obchode so suvenírmi v mincovni. Všade naokolo boli police a skrinky. A čo vám v tých skrinkách bolo? Figurky, peniažky, šperky a rôzne náramky. Posypaška na tých vojačkov. Tí sú nádherní. Tých musí mať. Ďakujem pekne. Dovidenia. Všimla si, to musí byť tá kráľovná. Všetci nosia peniaze. Zrejme si to u nej kupujú. Ale to čím platia? Dobrý deň, čo si prosíte? Dobrý deň, chcel by som si kúpiť toho synového vojačika. A peniažky máš? Áno, mám. Aha.
No ale toto ti stačiť nebude. Tak budeme platiť kartou. Môžete? No, tak to je dobrý vtip, ale ja nemám čas na takéto srandičky. Permoníkom sa vo svete ľudí veľmi páčilo, ale ich to aj unavilo. A tak sa rozhodli, že si pôjdu domov oddychnúť a zajtra sa na toto skvelé miesto ešte vráti. Kde si bol tak dlho? Tati, všetko ti vysvetlím. Kde sa tak dlho túlaš? Už si mala byť dávno doma! Prepač, tati, zatúlali sme sa vo svete ľudí. Čože? Vo svete ľudí? Aj vy ste zvedaví, ako to bolo ďalej? To nám Líštička prezradí na budúce.